Сануть! Кто это еженик? Я пан профессор. Кто хиба? Малтов а Слижанский. Чо робя? Дома точа социальный эксперимент. Сануть! Писанки напали. Добре! Zrebný, 5, Frlajs, 4, Dolňáková, ty sa doma asi iba v kuse líčiš, 5, a Edin nepísal, tak má čierlivať! Zvoní pre učiteľa, nie pre vás. Vy sa smiete teraz, ja sa budem smiať na konci roka. Čo to počujem? Pol rok klope na dvere. A vy čo si myslíte, tu už nie ste na základnej škole? No pokiaľ viem, mali ste na to celé prázdniny. Vy budete ešte plakať, ako dobre vám bolo na škole. Vy nepodvádzate mňa. Vy podvádzate seba. Zrebný do prednej lavice. Máme 14.9. Piatok je 5. deň, takže 14 plus 9 plus 5 je 28. Môžem ísť ja. Pán Boh zaplať. Môžem mobilom? Alebo kartou? Sexy Hannah, just pardon my manners. Girl, how you shake it, got a nigga like. It's a Kodak moment, let me go and get my camera. All I wanna know is... Vytiahnite si papiere. Učiteľka, ale vy teraz s nami nemáte hodinu. Chce niekto odpovedať z romantizmu? Hubočan. Vedel si 9 otázok z 10, ale myslím si, že tú poslednú by mal dvojkár vedieť. 3 mínus. No a okrem toho tu máš 1-1, čiže na pol roka ti dávam 3. Anička, no ty tu máš 5-5-1. No ale myslím, že na tej jednotke sa vieme dohodnúť. Silvia, čo urobíme s tými vašimi trojkami? Myslím, v klasifikačnom zázname. Utíšte sa. Romantizmus bol odmietavou reakciou na osvietenstvo. Budeme pokračovať proti osvietenskému individualizmu. Najznámejším predstaviteľom romantizmu bol... Tak, študenti, vyťahneme si papiere, napíšeme si sľúbený testík. Pani učiteľka, aký ste mali víkend? Ježišná Mário, na víkend sa ma ani nepýtaj, pretože... Sama, alebo ja neviem. A to bude asi tak všetko. Dovidenia. Matematika je najdôležitejší predmet. Bez fyziky by neskončila ani druhá svetová vojna. Spájať sa s Bohom je najdôležitejšie. Najviac múdrosti je v literatúre. Všetky predmety vám budú na nič, keď neviete maľovať akvarelom. Tánička, palacinky boli výborné. Nejako ty od Jožkovej mami. Zuzka. No, ty čo? Novák, no. Šššš.
musím ísť jednu vedeckú prácu odovzdať, takže ja som za chvíľu tu. Zatiaľ si robte, čo chcete, však viete, že vás mám rád, hej? Anička, pokladík, ty by si neverila, ale ten Word, on je taký beťár, on mi úplne pokazil riadkovanie. Takže o... Také 2 minúty som v triede, dobre? Počkajte ma. Viem, aby som zabudol. Guten Tag, ich heiße Josef, komme aus Dolnikobin und ich bin euer neuer Slowakischlehrer. Heute fangen wir mit populären slowakischen Sprüchen an. Zum Beispiel, Matschkaš mi hada debile. Matschkaš mi hada debile. Auf Deutsch, du quetschst mir die Schlange, du Penner. Und jetzt alle zusammen, Matschkaš mi hada debile. Matschkaš mi hada debile. Ausgezeichnet. Jasan! Astrachivo! Mne je jedno, kto je tvoj tatko, ale zo schodov budeš letieť rovnako ako ostatní, jasné? Ticho! Každý jeden z vás, ani jeden z vás neprejde maturitu, je vám to jasné? Ani jeden! Kovačíková? Dúfam, že máš dobrú poistku! Headshot! Pán učiteľa, nepozrieme si radšej nejaké video na YouTube? Tu máš televízor, Turus! Hodina sa skončila. Každý štvrtý učiteľ na Slovensku skončí na psychiatrii. Snažte sa viac. Matej? To mám 5-krát zaplatiť svojou kartou a potom môžem vyhrať hoverboard a aj auto? Pán Vrechný! Tak, nech sa páči. 13,80. Dievčatá, za to ja mňa. Ďakujeme, pán profesor. Díky. Pán profesor? Matej. Dobre, ja ti potom dám jednotku za mimoškolské aktivity. Môžeš dopiť.